1984 v Bratislave prišiel na svet malý Mike Spirit. Ďalšia hviezda horí, nový život plný sily. Od malička stále veľmi aktívny a živý. Neposedný malý špunt, čo chce všetko vedieť. Není z tých, čo plazia sa, on vie, že môže leteť. Mladý Bruce Lee v karate bol prvá trieda, no zabalil to skôr, ak začala mu 7. trieda. Mladý rád to strieda, potom chcel góly strieľať. Chcel byť fešák futbalista, chcel tie baby striedať. No prešlo ho to časom, stratil záujem o futbal. Zlákala ho ulica, učarovala mu hudba. Jak mladý Budha našiel smer a vedel, treba ísť a dávať pozor, lebo není ťažké z cesty zísť. A zachovať si pokoru, lebo tá sa môže zísť. Forrest Gump není kopec, čo sa nedá výsť. Čo príde, musí prísť. Som, aký som, nedá sa s tým nič spraviť. Raz už taký som a môžete ma za to aj zabiť. Žijem deň za dňom a chcem sa predovšetkým baviť. Taký som, áno, takýto ja som. A nejsom ako on, bratu, nejsom ako každý. Niečo som tu našiel a už je to moje navždy. S úsmevom na tvári tancujem si v daždi. Taký som, áno, takýto ja som. A lepšie mu nebolo nikdy. Skončil vysokú a jeho tretie meno je biznis.